Takže čaute ľudia, ja som Tomáš a rozhodol som sa, že dneska si zahráme Brawl Stars, lebo som na ňo dostal chuť. Tak dúfam, že si užijete videjko, ja to neviem obkecávať a ideme na to. Dal by som si asi solo shadow a neviem, ideme pušovať kita alebo a rozhodol som sa, že pušneme kita na tier 10. Takže ideme na to. Budem veľmi rád, ak nám... Budem veľmi rád, ak mi dáte odber. A ja to nejak nejdem obkecávať a ideme to vyhrať. Kit za mňa je veľmi dobrá postavička. Zbytočne som minul si teraz ultinku, ale nevadí, znova sme si ju dali. Podľa mňa je to veľmi dobrá postavička, dobre sa mi s ňou hrá a skúsim vyhrať čo najviac hier s ňou, aby sa mi to podarilo. Áno. Nahylujeme sa a ideme ďalej. A prečo mi tá Wi-Fi na tom svieti, neviem. A ľudia, som spokojný, hneď prvá hra, prvý win. Ideme ďalej. Splníme, nevadí, my sme nesplnili. Play again a ideme znova. Budem veľmi rád, ak mi dáte odber, like, je to pre mňa najväčšia podpora ako pre začínajúceho youtubera. Takže dúfam, že dáte ten like a odber. Ak by ste chceli, natočím kľudne aj viac videí, len musím vedieť, či vás to bude baviť alebo nie. Určite budú aj z iných hier videjka, takže to sa nemusíte báť. No poď. Bum, bum, bum. Bum. Ideme na to. Ideme vyhrať ďalšiu hru. Určite budú videá napríklad aj z Fortniteu alebo také, aké updaty tam boli. A chcem sa vás pýtať, že otváral som si nejaké pice a chcem vedieť, že čo to je. Tak prosím vás, napíšte mi do komentárov, čo to vlastne je. Lebo ja neviem ani, čo to je. To by sme mohli ľudia akože vyhrať. Skočíme na ňo, ako náhle sa mi nabije ultinka. Pekná ďalšia výhra. Ja som viac než spokojný. Takže tieto podľa mňa prvé ranky sú veľmi jednoduché. Neviem prečo. Ale nejdem ani do lobička. Ideme hneď ďalšiu hru. Dajte mi kľudne vedieť, že napríklad z akej hry by ste chceli videjko, ja sa to pokúsim natočiť.
A bohužiaľ, ak tú hru nebudem mať, ja sa vám ospravedlňujem. Skúsim si ju nahrať. To vyzerá trochu. Ale pre nás žiadny problém proti takýmto. Tu máš tretia hra, tretí win. Ideme na to. Ospravedlňujem sa za kamoša, že mi napísal a išiel som do lovička nechtiac a otvárame si epika, pekne, 200, bohužiaľ. Takže kvestíky ideme pozerať. No, zaujímalo by ma, na čo slúžia tieto písce. Prosím vás, napíšte mi do komentárov, na čo to slúži. Mne sa páči typeček, som rád, že si sa mi tu zastavil. Áno. Myslel som, že teraz umrem, ale chvála Bohu som neumrel, za čo som rád. Boom, ďalšia hra, ďalšia výhra. Som spokojný. A za toto som si preto zaslúžil like. Splnili sme pár questíkov, ale nejdeme do lobička, dáme ešte jednu hru, skúsime znova vyhrať a až potom pôjdeme do lobby. Fajne, vždy takáto čistočka na začiatok, to máme rádi. Ideme hantiť. Ešte tu máme dve čistočky. Ňom. Jak sa to bijú? Hanka, áno. Au. To bolelo. Nie, my sme prehrali ľudia. Ale toto sa počíta. A ideme do lobby. Nevadí. Ale splnili sme si krásny
Dostali sme krásnych 200. Tak, máme fajne veľa rewardov v pase, takže si ideme pekne potvárať. 1000, veľmi dobré. Kredity tiež dobré. Gimmicky, ňom. Ďalších 1000 powerpointov. Ďalšie kredity. A teraz to najlepšie. Nič. Skúste mi prosím vás aj napísať nejaké tipy, ako najlepšie otvárať tieto start dropy. Bol by som za to veľmi rád. A dúfam, že mi posledných týchto dvoch padne niečo. Posledný tak. Bohužiaľ nič. A my ideme na ďalšiu. To je asi jedno z tých najhorších miest, ako ma mohlo spálnuť. Nevadí. Pekárne Hema. Neviem presne, ako sa volajú všetky postavičky, tak ospravedlňte ma za to, ako ich volám. Nazval som si ich podľa seba a dúfam, že vám to nebude vadiť. Ojojoj. Sneaky pitty life. Už mali. Nie, au. To bola asi najhoršia vec, čo som mohol spraviť. Ideme play again. Toto je moje druhé videjko. Takže dúfam, že ma za ňoho nezhejtite v komentároch. Čo mi práve dal? Čo mi práve ľudia dal? On mi dal úplný minigun. Napíšte mi, ako sa volá tá postavička, ktorá ma práve teraz zabila. Teraz plný tryhard. Zoberieme si teraz túto čestku, ktorú sme si predtým nezobrali. Nie, šedík. Nie. Hej, ide? Dobre. Au, au. Snažme mi to. Au, au. 10-2 dní. Tretí bohužiaľ vyhráva. Play game.
Bohužiaľ sa mi nedarí. Out of the bag. Á, toto bolo dobré vyčkanie. Mark my claws. You'll remember this moment. Claws of love. Nie. Finally, some rest. Ach, boj, to bude ešte ťažké. A budem rád aj za nejaké tipy, triky, ako to lepšie hrať, aby som sa to naučil. Nechaj ma, ja ťa mám rád, Dynamajčík. Nechaj ma. Running out of lives. Som povedal, že pôjdeme do ranku. To aj sľubujeme, že pôjdeme do týru 10. Tak. No, prvé hry sa nám darilo. Posledné bohužiaľ už sa nejak nedaria. Sú tu nejakí dobrí hráči. Let's get physical. Physical. Mexik, čau. Feline frenzy. Fajne sme ho vypli. Have waited all my 9 lives for this moment. Bohužiaľ, toto sa nedalo. Boli sme tam dvaja a tretinu bohužiaľ dal. Ale to nevadí, stále ideme do plusu. Ešte ani jednu hru sme nešli do minusu. A to sa vyplatí. Tak, a my si dajme menší timelapse a poďme sa dostať aspoň na tier 9. Feline good.
ako na tých posledných. Neviem. Where did that small red dot go? Čo chyba, čo som mohol spraviť? Mrzí ma to. Tak, treba nám ísť na chvíľu do Epika. Epika? 200 coinov. Nevadí. Idem si znova otvoriť niečo. 1000 fajných. Ďalšia Epika, nejaké šťastie máme na tie Epiky dneska. Ja si dám menšiu prestávku pre vás. To bude chvíľka a za chvíľu sa ozvem. Tak, som späť. Už sa rovno joinujeme do hry. A ideme skúsiť už vyhrať. Áno, dáme mu. Pekné. Toto je podľa mňa hra, ktorú teraz určite vyhráme. Oh! Bounce, bounce and bounce. Čo tam ona robila? Feline frenzy. Bohužiaľ, toto sme nedali. Bolo to staknuté. Ale sme v týri. Koľko? 9. That's out of the bag. Kamo? Distracting. Prečo? Prečo? Oh. Zase to sa zvíjme ľahšie. Tak, v ďalšej hre. Let's settle this beef. Koľby kemping. Nevyšlo, nevadí. Mark my claws. Au, Distracting. prečo tam bol ďalší, vysvetlite mi to? Ako sa hovorí, pomaly ďalej zajde. Sorry, got caught up in the moment. Nechaj ma. Ja... Making everyone else look good. Well done. Utekli sme.
Takto kempiť. Mark my claws. You'll remember. Start running out of lives. Prečo? Musíme vyhrať teraz túto hru. Ideme. Physical. Kuk. Prečo? Ľudia ani neviete, ako ma z neho trhne. Ja dúfam, že teraz sa dostaneme čo najlepšie. A síce asi nevyhráme, ale s dobrým pocitom sa dostaneme do týru 10. Has it really come to this? Loyalty and duty. Now it's Au. personal. Loyalty and duty. Či nie? Feline frenzy. Takže to boli. Start running out of lives. Aspoň zistíme, že kto vyhrá. Áno, bol to Surge. Ale nám to nevadí, lebo sme sa oficiálne dostali do týru 10. A odo mňa by bolo toto všetko. Ja ďakujem za sledovanie a vidíme sa pri ďalšom videu. Zatiaľ, čaute.